Polčasovú prestávku strávime netradične na palubovke Levíc. Keďže je jasné, že to prednahrávame, tak v tejto chvíli nevieme, či Levice po prvom polčase vyhrávajú alebo prehrávajú. Veríme, že vy si užívate skvelý európsky basketbal. Trénerská dvojica Michal Madzín a Ladislav Lutovský odštartovala 6. spoločnú sezónu a tak sme zisťovali, ako si spolu rozumejú. Vtedy sme postúpili zo skupinovej fázy FIBA Cupu domácim zápasom, čiže to mi prišlo také ako niečo špeciálne oproti tým domácim, akože titulom alebo niečo podobné. Za mňa. Nebol ten prvý titul, lebo ten prvý rok, keď tu bol Michal, tak bola korona, čiže bola zrušená liga, čiže sme nedohrali sezónu, tú ďalšiu sezónu nám to nevyšlo, čiže dostali sme sa do finále, ale boli sme neúspešní a v tom ďalšom roku sa nám podarilo vyhrať ligu. Ja musím povedať, že za tých 6 rokov boli ťažké časy, boli dobré situácie, zlé situácie. Musím povedať, že Laci bol vždy ten, ktorý stál s nami, ako keby, že proste vždy je priestor, aby niekto možno niečo kritizoval alebo aj poza chrbát niečo urobil. Nikdy za 6 rokov sa niečo také nestalo a to je obrovská, ako keby, ja si myslím, že to je obrovská vzácnosť a momentálnej dobe ešte duplom, že vedľa seba mám človeka, ktorý proste radšej si to v kancelárii povieme do očí, alebo na kave, alebo niekde, ale medzi sebou, ako sa to dozvedať možno od iných, alebo niečo podobné. Čiže s takými ľuďmi sa oveľa ináč pracuje a lepšie, ako keby sme sami riešili nejaké vojny medzi sebou, alebo čokoľvek. Čiže pracovitý, cieľavedomý, trávime spolu veľa času. A to je, ako hovorí Mišo, že byť na jednej strane stále, keď sú aj nejaké problémy, lebo tie sa vyskytnú počas sezóny, tak stále hľadať riešenia nejaké spoločné a tak, aby sme boli na jednej strane, nerobiť si prieky, nepresadzovať si svoje veci, stále hľadať nejaké riešenie, aby sme našli riešenie správne a aby sme si stáli za ním obidvaja. Tá hra by bola atraktívna, a keď to aj nebude atraktívne, alebo aj sa nevyhrá, ale keď tam tí chalani nechajú dušu a budú bojovať, tak nikto nič nepovie. Môžu s hlavou hore opustiť halu, aj fanúškovia nepovedia nič, ani my nič nebudeme vytýkať. Ale keď to je také chladné a prehrá sa, tak to vtedy človek začína uvažovať a nespokojnosť, vtedy aj tí fanúškovia sa ozývajú. Ten kolektív to zvládne ľahšie, ak je to dobrý kolektív. Čiže preto hovorím tímová aj ako fungovanie v šatni a fungovanie celkovo, tímová na ihrisku, že si bude jeden druhému dopraje sebavedomie, to aby sme tie veci, ktoré si doprajeme jeden druhému, dokázali aj sebavedomo vyriešiť a momentálne asi bez nejakej rýchlej, agresívnej hry sa basketbal nedá fungovať. No to asi Miško. Neukázuj na mňa. Písať, ale dal by som, že ja. To sme mali písať to? No, sorry. Dobre. No, asi áno. Keď je príležitosť. Ja viem, kto dá. To sa... Áno, ideme na kurt?
Aký tím ste vybudovali v aktuálnej sezóne? Každý rok, alebo vždy, keď vyberáme hráčov a tím, tak vyberieme tých, o ktorých si myslíme, že zapadnú a že nám urobia najlepšiu robotu, akú budeme vedieť a ako budeme čakať. Čiže ťažko sa to nejak porovná. Nemám to vôbec rád, keď sa to porovnáva s tým tímom, ktorý bol predošlý, pretože prichádzajú nové individuality, môžu byť lepšie v iných situáciách a v iných veciach na ihrisku. Čiže v prvom rade sa snažíme vybrať tým, ktorý bude charakterovo správny, ktorý proste zaručí, že tu prídejú hráči, ktorí chcú bojovať za klub, chcú bojovať za seba a ako kolektív chcú dosiahnuť mety, ktoré máme pred sebou. Čiže verím, že sa nám to podarilo. Je pred nami ešte veľa roboty, veľa práce, ale verím, že postupom času to bude sadať tak, ako si predstavujeme. Vy pôsobíte v klube, ktorý pravidelne hrá aj európske súťaže. Viete si vôbec predstaviť sezónu bez Európy? Poviem pravdu, že nie. Ale nehovorím, že to musí byť FIBA Cup. Samozrejme, vážime si a som veľmi šťastný, že a netreba to brať ako samozrejme, že ideme tretí rok po sebe hrať FIBA, európsku súťaž. Nie som povedal aj preto, že vlastne asi hneď od prvého roku, v ktorom som tu, sme pôsobili aj v Alpe Adria pohári. Čiže myslím si, že ten režim streda, sobota a tak ďalej je tak už pre nás zaužívaný, že ťažko si viem teraz úplne predstaviť, že by sme hrali napríklad, že iba raz týždenne, alebo dokonca, že by prišlo obdobie, kedy hráme jeden zápas za 2 týždne, alebo niečo podobné. Čiže samozrejme museli by sme sa tomu prispôsobiť, nastaviť, ale vážime si a som veľmi rád, že pôsobíme aj v tých medzinárodných súťažiach, pretože je to aj spestrenie. Pamätáme si časy, keď v lige bolo 7 družstiev a medzi sebou sme si to rozdali, myslím, 6 vzájomných zápasov, plus pohár, plus prípravné zápasy, čiže vážme si, čo máme a tešíme sa na tie konfrontácie s tými zahraničnými supermi veľmi. Ako ste si vypracovali to nastavenie mentálne víťaza, favorita, majstra, pretože od začiatku vášho pôsobenia v Leviciach jednoducho prišli medaily, boli tu tituly, ako tréner ste získali zlatý hat-trick, takže ako sa vám podarilo vypracovať tú mentalitu favorita? Poviem, že veľmi ťažko a ešte si myslím, že stále je ten proces, alebo je to stále v tom procese. Nie je ľahké fungovať s neustálými očakávaniami víťazstiev a úspechov alebo nejakých naplňaní cieľov. Čiže a neviem, či sa to dá úplne tak naučiť. Proste ono je to aj proces a druhá vec je to nejaké... Myslím si, že ani nesmie nastať nejaké uspokojenie alebo niečo podobné. Čiže ten človek musí byť stále v nejakom napätí, tlaku alebo motivácii, ktorá posúva ďalej. Čiže myslím si, že skôr tak. A samozrejme s podporou všetkých ľudí, ktorých máme okolo seba. To pôsobenie v Leviciach vám dalo naozaj veľmi veľa tých európskych skúseností. Ako ste sa zmenili ako tréner, keď sa pozriete na seba pred 5 rokmi, keď ste prišli na lavičku Levíc a teraz, tak... Aký tréner ste momentálne? V prvom rade oveľa kľudnejší. Myslím si, že v porovnaní s časmi pri mládeži alebo vo svite som sa upokojil v reakciách. A na druhej musím povedať, že čím dlhšie hráme tieto ťažké zápasy európske, tým viac ako keby mám pocit, že vidím, koľko ešte sa treba posúvať. Čiže paradoxne, o to viac vidieť, koľko ešte je pred nami, ako aj možností či vzdelávania, alebo tých skúseností, ktoré sa naberajú v týchto zápasoch, aby sme sa každý z nás posunuli na vyšší level, ako môžeme. Stále hovoríte, že nie je to len o mne, ten úspech nie je len môj, je to zásluha klubu, je to zásluha ľudí, ktorí v ňom pôsobia. Na lavičke sme dvaja, ale predsa len za tie roky už aj vy musíte formovať a musíte cítiť, že formujete nejakým spôsobom ten klub. Alebo? Neviem, nemyslím si, že ja mám ten vplyv na klub. Skôr by som to ešte obratil stále opačne, že vlastne ten klub formuje mňa.
A tie možnosti, ktoré nám ten klub dáva, tak nám dávajú tú možnosť hrať tie veľké zápasy a zbierať tieto obrovské skúsenosti, ako bez toho by sa to nedalo. Postupom času si myslím, že sám zistujem, že vlastne čokoľvek sa dá napozerať v nejakých prednáškach a nejakých seminároch, tak tá priama skúsenosť z tých zápasov, to sa proste nedá nahradiť. A vlastne každým dňom, každou sekundou, či už to je tá príprava na tie jednotlivé zápasy, alebo potom konkrétne výjazdy a tie zápasy. A každý je niečím iný a pri každom sa stane vždy niečo, čo nás ako keby do budúcna, čo sa dá poučiť a čo sa dá naučiť. Sme na začiatku ďalšej európskej sezóny. Tak aký odkaz máte pre fanúšikov, ktorí aj tu v Leviciach uvidia súperov, dovolím si tvrdiť, ktorých zatiaľ ešte nevideli? Myslím si, že to tak je. A na jednej strane bol to obrovský sen si zahrať takto súťažné zápasy. Pre mňa bol obrovský sen si zahrať s tureckým tímom. Máme ho. Zahrali sme si súťažný zápas s Malagou pred 2 rokmi, príde iný španielský tím, znie to až neuveriteľne. Ak by to niekto možno pred pár rokmi povedal, že budeme tu hostiť v súťažných zápasoch, že to nepríde niekto len v rámci nejakej prípravy, v rámci nejakého tripu po Európe si tu odohrať, tak by sme, neviem, či by sme tomu hneď takto uverili a dostali sme sa na tento akože level a na túto možnosť, tešme sa. Na druhej strane stoja pred nami náročné prekážky, čiže verím, že bojovnosťou a že budeme dobre reprezentovať seba, klub, tým, že proste pôjdeme na dno alebo na maximum našich možností a ideme potešiť vlastne aj seba, aj vlastne ľudí, ktorí nás prídu podporiť, ukázať ten európsky basketbal, ktorý k nám zavíta.